Farár z Marsu. Tak sa volá divadelné predstavenie, ktoré vzniklo v Prešove počas Roka kňazov. Hlavnú postavu si v ňom zahral skutočný kňaz a v hre účinkovalo aj veľa mladých či starších zo salesiánskeho strediska. Muzikál Farár z Marsu je divadelným stvárnením života Jána Mária Vianeyho. Scenáristkou a režisérkou hry je salesiánska odchovankyňa Katarína Pirohová. Všetko začalo tým, že do našej farnosti prišli dva Jánovi kňazi, novokňaz Paľo Bober, ktorý zároveň je aj hlavným protagonistom tejto hry. A vlastne nejak v spolupráci s nimi vzýšla taká myšlienka, že práve počas Roka kňazov by sme mohli vytvoriť nejaké dielko, ktoré by bolo na motívy svätého Jána Mária Vianeyho alebo nejako súviselo práve s týmto Rokom kňazov. Aká postava z divadla sa vám najviac páčila a prečo? Ja by som povedala, že skoro všetci tam tak oduševnele hrali, že to musí vidieť každý, aby pochopil, o čo tam ide. Nádherné. Akú divadelnú postavu si v tomto muzikáli hral? No, hral som ministranta. Ale vlastne na začiatku aj chlapca, ktorý bol taký troška zlý, ale potom sa zmenil, no. Ako sa vám, ako salesianskej spolupracovníčke, spolupracovalo s mladými? S mladými sa mi spolupracovalo dobre, lebo boli usilovní, snažili sa, takže nebol nejaký problém. Muzikály Jána Mária Vianeyho Farár z Marsu som stvárňoval Jána Mária Vianeyho, čiže novodobého farára, kňaza, ktorý prichádza do farnosti ako kňaz, ktorý má plno ideálov, plno myšlienok a nápadov a stretáva sa s takou nepriazňou. Do hry bolo zapojených 50 hercov, medzi ktorými bolo 7 salesiánskych animátorov a 10 spolupracovníkov. Farníci z Veľkého Šariša sa s muzikálom Farár z Marsu chystajú predstaviť aj v ďalších mestách. Pre salesiánsky magazín z Prešova Katarína Lešková.